Ako si sa cítila, keď si sa dozvedela, že ťa tréneri nominovali na majstrovstvá Európy do 15 rokov? No tak veľmi som sa tešila, pretože som mala veľmi silnú konkurenciu a som veľmi rada, že som teda vyhrala, že tam môžem ísť. Absolvovala si nejaké špeciálne tréningy a sústredenia v poslednom pol roku? Tak mala som aj pár individuálnych tréningov a 3 sústredenia. S kým budeš hrať po boku v štvorhre dievčat a s kým v mixe? Tak v štvorhre budem po boku Lejky Selicovej a v mixe po boku Matúša Poláčka.